Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Helena Geregová, Kristína Turianová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Dušan Jamrich, Sidy Tobias, Monika Radvániová v epizóde zo seriálu Nespútaný aniel. Ďalej hrajú v slovenskom znení Ján Grešo, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Martin Hronský, Emanuel Hason, Marek Majeský, Lena Košická, Boris Al-Kalagi, Barbora Chlebcová, Michal Halon, Matúš Krátky, Júlia Horvátová, Tamara Grožáková, Eva Landlová, Olga Belešová, Eva Matejková a ďalší.